Ahojte a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes si spolu vyskúšame zo pár lifehackov z TikToku. Tak poďme na prvý. Takže prvý lifehack bude tetovanie. A budeme na neho potrebovať iba nejaký obrázok, ktorý si vytlačíte. Vodu. A nejaký parfém. Ja mám takéto noty. Tak, zoberieme si parfém. A náš obrázok si prestriekame. Čiže z druhej strany. A dáme si na 2 minúty do vody. Čakujem. A zatiaľ si môžete zvoliť nejaké miesto na tele, kde si to chcete dať. Ja si to dám tu, takže si to postriekame s parfémom. A už len čakáme. 2 minúty už prešli, tak si to vyberieme. Opatrne, môže sa vám to aj roztrhať. Dobre. Ešte raz si môžeme prestriekať nejakú časť tela. A takisto prestriekame naše tetovanie. Tak. A prilepíme si ho, alebo teda dáme si ho na to telo. Tak. A posledný teraz si striekneme. A máme. Počkáme nejakých 5 minút. Potom to odlepíme a máme. Môžete vidieť, že už sa to akoby tak rozpíja. Čiže dúfam, že to bude fungovať. Ja som to teda raz už mala, ale mala som z novín. Keďže ja som to skúšala a našla som tam nejaký článok, takže som si to vystrihla. A z novín mi to fungovalo. Čiže uvidíme, či mi to bude fungovať aj z vytlačeného obrázka. Dobre, môžeme ísť zatiaľ na druhý lifehack, kým budeme čakať. Tak na druhý lifehack budeme potrebovať iba nejaké 2 mobily. Poďme na to. Tak, druhý lifehack bude, že zoberiete si mobil a dáte si jas na najmenej a zoberiete si druhý telefon, na ktorý si zapnete svetlo. A keby si to tak držali, tak ten jas sa vám na tom telefóne vraj, že zosilní. Tak ideme to vyskúšať. Ja som veľmi zvedavá, či to bude fungovať. Tak, ja si dáme na najmenej. Stále to máte takto zasvietené. A teraz mám to, ako vidíte, svetlo. Tak by sme to mohli takto podržať. No, nefunguje to. Čiže ja som to videla na iPhonech. A asi to funguje iba na iPhone, lebo na, keď to robili, tak to fungovalo. Čiže nevyšiel. Takže druhý lifehack z TikToku nevyšiel. Poďme na tretí. A ideme na tretí, ale ešte predtým ideme si dať prešiť do papierik a uvidíme, či to budeme mať tetovanie. Raz, dva, tri. Pará! Takže vyšlo to. Super. Takže prvý lifehack vyšiel. Ideme na tretí lifehack a budete na neho potrebovať iba mobil a nabíjačku. Tento lifehack slúži na to, že keď si chcete dať nabiť mobil do zásuvky a nechcete, aby vám ten mobil nejak bol na podlahe, tak si teraz na neho ukážeme nejaký lifehack. Tak poďme si ho vyskúšať a uvidíme, či bude fungovať alebo nie. Tak ako prvé si dáme nabíjačku do zásuvky. Tak dáme si takto do mobilu. Tak dáme sa takto do stredu a potom si dáte tak. Hop. Tak nejak. Do stredu. Mobilu. Tadá! Takže funguje. A ideme na štvrtý lifehack. Na štvrtý lifehack budeme potrebovať mlieko alebo kávu a nejaké kakao, granko alebo škoricu. A potom nejaký papier a nožnice.
Čiže prvé si tento papier dáme tak na polku. Môžete ho mať väčší aj menší, je to na vás. A teraz si urobíte nejaký vzor, tak si vystrihnite. Ja si dám asi srdiečko, lebo to je najľahšie. Čiže srdiečko. Dobre. Tak. Čiže máme takéto srdiečko. A teraz by sme si to mali dať na ten pohár. A zobrať si napríklad škoricu, kakao alebo gránko. A mali by sme mať také potom srdiečko. Dobre. Nevyšlo to. Tak, s gránkom to nevyšlo, tak to idem skúsiť so škoricou. Tak, idem sa to pozrieť. Ani na druhýkrát to nevyšlo. Veľmi som sa snažila, takže bohužiaľ tento live hack nevyšiel. A ideme na posledný piaty. Na posledný piaty live hack budete potrebovať iba telefon, v ktorom máte nainštalovanú aplikáciu TikTok. Poďme to skúsiť. Tak, prvé si otvoríme aplikáciu TikTok. Vyberieme si hociaký TikTok, aký budete chcieť. Ja si vybrám napríklad takýto od Lexi. A dáme si túto šipku. A tak si dáme live photo. Čaute. No. A dáme si to, že použiť. A máme to ako pozadie v telefóne, čiže je to úplne super. Mi sa to veľmi páči, je to také zaujímavé. Tak vyšlo to! Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Čaute!